Zdravím vás, chcem vám ukázať tento historický notebook od značky Acer, ktorá vyrába notebooky ešte v dnešnej dobe. A má 27 rokov a stále funguje. Takže poďme si ho trošku ukázať. Výbavu a celý notebook. Takže zrieme sa zo spodnej strany. Je to model 375C Acer Note Lite. Takže tu je datum výroby 7.11.97. Dokonca je ešte vyrobený v Nemecku, čo už v dnešnej dobe sa nevidí, že by notebooky od značky Acer boli vyrobené v Nemecku. Toto je distribútor asi, ktorá firma ten počítač dodávala. V 90. rokoch bolo veľa firiem, ktoré dodávali počítače a periférie k ním. Takže teraz sa pozrieme na zadnú stranu. Notebook už bol taký skôr multimediálny, keďže už mal aj v sebe zvukový čip alebo zvukovú kartu, ako kto chce. Tak si to povie. Ja tomu hovorím v notebooku zvukový čip, ale aj zvuková karta. Proste je to jedno, kto ako to chce povedať. Takže tu máme napájanie 19 V, zámok na Kensington lock, komunikačný port, väčšinou sa do neho pripojovala guľovačková myš, LPT port, to bol port pre tlačiarne, klasické VGAčko a PS2 port na myš alebo klávesnicu pridávnu. No a tuto je ešte taký dokovací konektor, k nemu sa pripájala disketová floppy mechanika. Na boku máme zase už tiež takú starožitnú archaickú vec, čo sa týka počítačov, PCMCI sloty, ale ešte pamätníci ich tiež poznajú. Väčšinou sa do nich dávali takéto modemové karty. Takže ja si telefón položím zatiaľ na statív, aby som ju mohol vyťahnuť. Tak. Takže takto vyzerá tá fax modem karta napríklad. Ale existovali aj iné prídavné zariadenia do týchto PCMCI zásobiek, napríklad externá floppy mechanika, externá CD-ROM mechanika a určite ešte ďalšie periférie, ktoré nenapadlo by ma viac periférií, ktoré sa ešte používali. No ale väčšinou išlo o tieto modemové karty na pripojenie k internetu. Hoci ja ju nemám kompletnú, lebo do týchto konektorov sa ešte zapojoval konektor k pripojeniu hlavne k telefónu. Takže my si teraz môžeme tak porovnať notebook. Ako notebooky sa zmenili za tých 27 rokov, takže toto je už moderný notebook a toto je ešte historický notebook, takže fakt, toto je ešte fakt hrúbka, toto už je fakt tenučké, ale ja si myslím, že tieto notebooky fakt vydržali veľa nárazov a všetkého, hoci je to len všetko hrúbke. Takže tento notebook používam prakticky každý deň. No a tento je taký už len historický. Takže na tomto notebooku som menil, hlavným problémom boli repračíky, ktoré už nehrali, už len chrapkali, ale už vôbec nechceli ani hrať. Takže repračíky som menil. Hneď vám aj ukážem, ako vyzerá notebook. Prv si ukážeme tie repračíky. Takže vymenil som to za také menšie repračíky, lebo bol problém zohnať rozmerovo rovnaké repraky do tohto notebooku, ale funguje to aj s tými. Je to celkom v pohode, takže si myslím, že vôbec to nie je zlé. Takže povieme si niečo aj o konfigurácii.
Takže konfigurácia toho notebooku je na rok 97 bola fakt namakaná. Bola tam 16 megová ramka, pozor, nie gigová, megová ramka, ešte megabajtová, tak bola to ešte megabajtová ramka. Pentium 150, čiže fakt už vyššia rada Pentiových procesorov. Pentia 1. Operačný systém Windows 95 je nainštalovaný, ešte priamo od výroby. A v počítači bola ešte štandardne vybitá CMOS baterka, ale tu som vymenil. Počítač už si pamätá nastavenia a čas. Pozrite sa napríklad na túto klávesnicu, ešte je krásne takáto mohutná. Proste píše sa na nej ako na písacom stroji. Proste fakt iná liga, čo sa týka toho spracovania. Notebook už má aj touchpad, čo v 90. rokoch na notebookoch ešte len začínalo. Väčšinou boli ešte tie rollbally alebo trackball. Myslím, že nejak takto sa to nazýva. Ale tu už bol klasický touchpad ako v týchto notebookoch. Takže teraz si otvorím tento a môžeme si porovnať s týmto novým. Tak, a tak vyzerá asi tento nový oproti tomuto starému. Takže takto. Dobre, takže teraz ho zapneme. Počítať zapneme. Akurát notebook má jedinú chybičku, ktorú som nevyriešil. Notebook má vadnú CD-ROM mechaniku, ktorá má olomený unášač. Takže toto už asi nedoriešim, lebo buď by som musel nájsť ešte jeden takýto kus, aby som z dvoch urobil jeden celok, aby fungoval, lebo ináč tam je mechanika ešte čisto urobená len pre ten notebook, pre ten model. Nedá sa nahradiť nejakou inou. No a ďalšia chybička krásy, chyba tu akurát krytka, kde sa vkladal akumulátor. Ale ináč notebook je funkčný, myslím, že v veľmi dobrom stave. Až na tie dva chybičky krásy. Takže my si ho zapneme. Notebook sa zapína trošku tak netradične, zapína sa z boku. Takže poďme si ho nabutovať. Čo sa týka ešte parametrov grafickej karty, tie som zabudol podotknúť. Je tam grafická karta, ktorá má 1 megovú videorámku. Rozlíšenie 800x600 a myslím, že 256 farieb pri 800x600 rozlíšení. Ale čo sa týka na staré programy, je fakt na inú robotu dobrá. Takže mnohí pamätníci určite pamätajú tento zvuk štartovania Windows 95. Je to krásny systém, aj keď v týchto retro notebookoch a nových notebookoch sa mi zdá, že práca s notebookom je furt tá istá, ale je to také už retro v tomto štýle. Ale stále Office, všetko je pomaly, by som povedal, usporiadané tak, ako to poznáme v dnešných počítačoch. Akurát je to oveľa rýchlejšie. Veď rovno môžeme napríklad si načítať Office. Displej je ešte starej technológie, čiže pasívny, takže ešte zobrazuje také duchy. Vtedy aktívne displeje boli väčšinou v tých najdrahších cenových kategóriách pri notebookoch, ale bolo to strašne drahé. Tento notebook určite vyšiel na nejakých 100 000 korún, keď nie viac. A to už boli fakt veľmi veľké mesačné platy. No,
na takýto počítač. Takže Office sa nám načítal, ešte ho trošku načítava. Naskočil ešte pomocník Office, ktorý už je tiež takou starou takou zaujímavosťou. Tiež už ho len pamätníci pamätajú, lebo pomocník Office skončil, naposledy bol v Office 2003, potom už nebol a už nám nabehol. My si môžeme vybrať napríklad legendárnu spinku. A je to tam. Takže môžeme otestovať klávesnicu, áno, krásne nám to funguje. Tak, ideme si Office. Je to strašne pomalé na dnešnú dobu, ale to ešte neexistovali SSD disky, rýchle pamäte. Ale na tú dobu to bolo fakt husté. Takže máme tu ešte ďalšie veci ako Internet Explorer, ale to už je v dnešnej dobe pri tomto notebooku zbytočné. Takže tuto sú parametre Pentium 1, 16 MB rámka. Internet Explorer už je v novšej verzii, ako bol pri pôvodnej Windows 95, už je tam 5 verzia nainštalovaná. Akurát ďalšiu vec, ktorú som zabudol podotknúť, notebook už má preklonovaný disk, pretože v notebooku bol len 1,2 GB disk, tak ja som si tam dal trošku väčší 8 GB. Sice trošku je to viac, no ale kvôli dátam, hrám a programom sa to oplatilo. Takže tu sú už len nastavenia vo volajacích paneloch. Klasika. Tu je ešte telefonické pripojenie k sieti. Niekedy sa ešte cez internet pripojovalo vytačaným datovým pripojením. Žiadne LANko ešte neexistovalo. Len cez telefón. Klasickým vytačaným pripojením. A účtovalo sa všetko od minúty. Alebo od sekundy. Myslím, že od minúty alebo od sekundy. Môžete mi to potom napísať do komentárov, kebyže som to povedal zle. Tu máme ďalšie programy. Legendárny Winamp. Acrobat Reader, ktorý používame v počítači ešte určite dodnes, pretože PDF súbory sa vždy používajú. Takže takto to vyzerá. Takže môžeme si ho vypnúť. Ináč musím povedať, na 27 rokov fakt perfektná kondička na tento notebook. Takže to je asi všetko.